nedeľu 20. oktobra odohrali muži basketbalového klubu ďalší domáci zápas. Z uzárení privítali Žiarčania celok SBK Junior Patrioti Levice. Pred týždňom odohrali naši muži dobrý zápas na pôde SPU Nitra, v ktorom nakoniec tesne prehrali 74-79. Zápas Nitre myslím, že mal extraligovú kvalitu, to ako nechcem preháňať, ale tak to je. V obidvoch družstvách hrali hráči, ktorí nastupujú či za Komárno, či za Lučenec, od nás za Prievidzu, za Handlov. Výborný zápas, myslím, že za posledné roky, čo som tu, tak to bol jeden z najlepších zápasov. Veľmi agresívna obrana domácich nám robila problémy. Napriek tomu sme sa s tým časom vyrovnali a zápas bol až do úplného konca otvorený, kde ešte asi 2,5 minúty pred koncom sme prehrávali o 2 body. Škoda, práve tam sme v závere, v tej Nitre sme urobili 3 straty, ktoré rozhodli o našej prehre. V nedeľnom zápase s Levicami sa v úvode viac darilo hosťom, ktorí viedli 6-0. Potom sa už strelecky presadili aj domáci, po 4 minútach bol stav 5-9 pre hostí. Domáci potom vyrovnali na 9-9. Po prieniku Oberta sa Žiarčania dostali po prvýkrát do vedenia 11-9. Vedenie si udržali až do konca zápasu. Napokon prvú štvrtinu vyhrali Žiarčania 18-12. Aj v druhej štvrtine bola hra vyrovnaná a vo vedení sa držal domáci Žiar. Druhú štvrtinu vyhral Žiar 20-18 a polčasový stav zápasu bol 38-30 v prospech domácich. V tretej štvrtine si domáci držali vedenie, ale Levice im nedovolili výraznejšie navýšiť svoj náskok. Tretiu časť dokonca obod vyhrali hostia 16-15, ale po troch štvrtinách stále viedol Žiar 7 bodov, 53-46. V poslednej časti sa hostia z Levíc snažili o zvrat, ale domáci si už svoje vedenie udržali. Poslednú časť hry vyhral Žiar 25-23 a celkovo zápas o 9 bodov, 78-69. V prvom rade by som chcel pogratulovať domácemu družstvu k víťazstvu. A hodnotím ho pozitívne aj pre družstvo domácich, aj pre nás, pretože tam vidím veľa tvári, ktoré sú na súpiskách extraligových družstiev. Takisto aj u nás, tak je to pre týchto chlapcov príležitosť ako získať nejaké minúty, zahrať si a zberať skúsenosti v seniorskom basketbale. Videli sme znovu dobrý prvoligový basketbal, kde vieme, že v tej našej skupine tá naša skupina je veľmi silná a každé družstvo má svoju kvalitu. Tak ako u nás hrajú hráči, ktorí trénujú z extraligou, tak aj v Leviciach boli mladí chlapci nadejní a takto to má byť. Každé extraligové družstvo vyvalovať takéto bečko z ťaby a tí hráči musia dostávať šance. Takže ja chválim obidve družstva, aj družstvo Levíc, aj samozrejme mojich hráčov, za víťazstvo a vôľu po tom víťazstve. Druhá vec, že urobili sme množstvo chýb dneska, ktoré mali sme zlé rozhodnutia v niektorých fázach hry, a napriek tomu sme ten zápas vyhrali. Nedarili sa nám trestné hody, kde sme veľa zahodili. Našťastie v závere sme ich premenili a v pohode sme vlastne ten zápas ustali a vyhrali sme ho. Myslím, že zaslúžene, lebo sme vyhrávali počas celého zápasu 8 až 10 až 12 bodovým rozdielom, takže myslím si, že sme zaslúžene zvíťazili a ideme ďalej. Najviac bodov za Žiar dali Mokran 16, Dolník a Kadaši po 15.